Teraz vás pozývame do zákulisia našej seriálovej nemocnice a sprievodcu. Budeme mať dokonalého priamo riaditeľa nemocnice, doktora Hauptmana. Aj keď predstavíme ho pravým menom. Vítajte. Marek Majeský, pekný deň. Pekný deň. Dobrý deň, pán. Ja som si hneď na začiatku naštudoval, že vy vlastne máte dokonalé predpoklady na túto seriálovú postavu, pretože otec lekár, mama laborantka. Áno, tak je to pravda. Ešte k tomu musím pridať aj strýka, ktorý je tiež lekár. Samozrejme, v týchto našich historických pohnutých časoch, ktorý sme zažili ako Slovensko, tak v slávnom 68. roku strýko emigroval, takže on je slávnym lekárom teda v zahraničí a môj otecko zostal tu, ale ja z toho medicínskeho prostredia naozaj pochádzam a bolo mi blízke a je mi blízke. Teraz, keď sa vrátime o strašné desiatky rokov, no strašné o pár desiatok rokov dozadu, nebola to zrada akože lekárskeho povolania vo vašej rodine, keď ste išli robiť herectvo? A tak ja si ani tak nemyslím, lebo ja to ešte upresním, sme športovo-lekárska rodina. Môj brat je hokejista, aj bratranci sú hokejisti, dokonca jeden bratranec je slávny hokejista, teda ano, reprezentant bývalý a takto. Takže skôr u nás to bolo tak, že tá zrada sa možno týkala na jednej strane medicíny a na druhej strane toho športu, že skôr by som mohol aj tam paberkovať. A mňa to odkotúlalo v rámci celej rodiny tak ako keby úplne mimo, takže ja som skôr taký v úvodzovkách, si niekedy špásujeme taký ako keby odpad, že v rámci že som sa dostal do tej umeleckej sféry, lebo že u nás teda v rodine na blízku teda nevnímam žiadnych takýchto akože umelcov. Ja som nikdy o herectve ani nesníval, tak ja veľakrát tak hovorím, že mne sa to tak stalo a myslím si, že zase rodičia to nevnímali nikdy tak, že teda, že by mi v tom bránili, alebo že chceli za každú cenu, aby som bol buď teda v rámci medicíny alebo športu. Pozrite, aj tak vám vlastne tá herecká profesia umožnila možno otcovú kariéru preskočiť, lebo vy ste hneď riaditeľom špitálu. To je pravda, áno, že sa mi tam vlastne spája, že nie len, že som vynikajúci operatér, dokonca v rámci seriálu absolvent Harvardu, takže áno, možno ocko môže teda na mňa pozerať trošku takto, že v úvodzovkách ako s úsmevom, ale dokonca som aj riaditeľ, že mám vysokú funkciu, takže naozaj. Do veľkej miery, ale to nie je práve taká akože totálne sympatická postava, ten váš pán riaditeľ má také temné stránky v sebe. Áno, ja sa veľmi teším, že táto postava má veľký priestor v seriáli v rámci toho, že postupom času aj zistíme, že tie temné stránky majú nejakú príčinu, že to nie je len taký prvý plán, prvá voda, ale že za tým je niečo hĺbšie, že prečo sa takým stal, prečo taký je, prečo sa tak správa vôbec a že zrazu možno časom aj pochopíme v rámci seriálu, že nie je naozaj on taký zlý prvoplánovo, ale že to niečo spôsobilo a možno ja verím teda, že diváci si nájdu k nemu vzťah aj po tej emotívnej stránke v tom zmysle, že ho budú mať postupom času možno aj radi. Pri tých dlhších sériách vy hneď na začiatku chcete vedieť, ako sa bude tá vaša postava vyvíjať, alebo zoberiete proste prvé časti, naštudujete si, poviete, že fajn, idem do toho. Tak priznám sa, že pri nemocnici tejto série tá postava, myslím si, že ma zaujala už tou nejednoznačnosťou v každom prípade a tým, že poskytuje obrovské možnosti neuzatvorenia jej príbehu, ale práve rozvíjania ho. Myslím, že nikto z nás netušil, že aký veľký úspech bude mať seriál Nemocnica, ako sa veľmi chytil, takže myslím, že je veľmi silný predpoklad na to, aby sa teda nielen moja postava, ale všetky postavy rozvíjali aj do budúcna ďalej, takže nemajú uzavretý ako keby ten príbeh a ten svoj osud. Ale čo sa týka tej košatosti a rozvetvenosti nielen mojich vzťahov, teda toho riaditeľa, ale aj iných postav na Jusku, tak ono sa to tak bude všetko zapeklito, všetko rozvíjať, že mne sa to vo všeobecnosti veľmi páči. Do akej miery tie televízne seriály ovplyvňuje slang lekársky alebo proste odborné výrazy? Možno nie je toľko priestoru na improvizáciu, na to, že zoberieme každú prvú, druhú. Tak to v každom prípade nie, aj keď napríklad momentálne ako sa rozprávam a ja robím toto s rúškom takto hore a zdvíham, spôsobuje to tá teda moja ako keby herecká brada, jak by som to nazval, teda že čo sme si pripravili na túto postavu môjho riaditeľa a napríklad nám pri operáciách to spôsobilo to, že keď sme nakrúcali operácie a ja som zrazu používal odborné výrazy pri operácii takto, tak to rúško mi automaticky kleslo, lebo tá brada sťahuje to rúško v podstate dole. Takže museli sme prísť vlastne na to, že s maskarkami, že nakoniec mi prilepili na nos vlastne lepku znútra, aby mi to zachytili a ja som mohol v rámci tých operácií vlastne viesť tie operácie tak, aby to naozaj bolo hygienické, uveriteľné v tom zmysle teda, že nie, že operujem a rúško mám niekde pod bradou dole vlastne a je to svojím spôsobom veľakrát, ako keď niekedy si to diváci všímajú, všetky takéto drobnosti, že nie je to uveriteľné a že nám to tak prejde, tak niekde samozrejme pri tej výrobe a tom objeme sa stanú takéto chybičky, ako keby krát
asi tak, ale myslím si, že postupom času si na to dávame väčší a väčší pozor. Takže myslím, verím, aj že máte taký akože medicínsky dohľad. Áno, my máme odborný dohľad a z rôznych strán, teda aj pána doktora, ale aj odborné sestry, ktoré dokonca s nami účinkujú na obraze tam, takže oni nás priamo pri tých operáciách svojím spôsobom aj navádzajú, už len pri základných veciach, ako uchopiť konkrétny nástroj, aby to bolo uveriteľné, aby sme to nechytali, jak ja neviem, nejak nožnice, alebo zrazu, aby to nepôsobilo, teda, že to je nejaký štetec, alebo takto, no tak už to je pre nás ako veľká úloha, aby sme boli uveriteľní v tých postávach a pri tých operáciách, aby to bolo presné. Ono je to tak, na Slovensku je každý odborník na hokej, na politiku a na seriálových doktorov. Presne, všetci tak. Sme vyrastli na nemocnici, na okraji mesta, takže vieme, o čom hovoríme. Zaujímavé je, keď ste spomínali, že sestričky na placi, v jednej z tých častí sa objavila aj vaša manželka, ale nehrali ste spolu. Áno, to je pravda, nehrali sme spolu, takže priznám sa, že ja tým, že nemám veľmi čas pozerať televíziu, ja som si to pozeral až teraz expos v archíve, teda je výkon, lebo som počul teda samozrejme príjemné ako chvály aj pochvály na to, jak sa zvládla túto postava, lebo teda nebola jednoduchá v konečnom dôsledku svojím spôsobom jednostruná, musela od začiatku do konca byť v nešťastnej dramatickej polohe, ale teda mne bolo samému ľúto, keď som ho videl v takomto stave, teda síce cez obrazovku, takže... Ale vy ste ani nevedeli, že do toho pôjde, že dostala... To som vedel, len sme sa na placi ako v rámci interakcie nestretli ako postavy, takže som priznal sa, nevedel presne, že kedy nakrúcala túto pasáž, alebo kedy to rolo, tak sme sa občas tak uchytkom doma rozprávali o tom, ale priznám sa pri tých dvoch našich malých princeznách, čo máme doma, že veľakrát my pred dverami nechávame tú prácu a potom riešime súkromie a skôr ich život a vlastne venovanie sa im, takže že bolo to také z vrchu, som to iba tak videl, takže teraz, keď sa mi dostali tie referencie, tak som veľmi teším. Veľmi pekne ďakujem za návštevu štúdiu, to bol veľmi príjemný herec Marek Majeský a toho nepríjemného riaditeľa si pozriete na obrazovke. Ja veľmi pekne tiež ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne.